No dobre, takže vás po dlhšej dobe vítam, alebo som rád, že vás znova vidím, alebo respektíve vy vidíte mňa. Tuto som si dal ťahák, aby ste ho nevideli, to vidím len ja, aby ste neodpisovali od mňa. A pristupujeme dnes takému, že porozprávame si o baterkách. Neviem, ako to bude dlho trvať, možno to bude krátke, možno dlhé, ale budem sa snažiť to, aby sme sa tu nenudili nejako. Rozdelíme si baterky na aké typy, potom ktorá je aká, aké, čo je lepšie pre solár, čo je lepšie kde použiť, alebo na chatu, ale to je úplne, akože čo je pre vás lepšie. Tak začneme. Také najbežnejšie dostupné baterky, ktoré sú vlastne všade okolo vás, sú olovené, kyselinové, tekuté. To znamená, že to je tá z auta. Potom sú solárne baterky, ktorým sa dolieva kyselina. Hej, to znamená, v určitých intervaloch treba sa o ne starať. To je jeden prvý typ. Druhý je olovo-gel. To znamená, že kyselina je viazaná do gelu a tam je trošku nižšie tie nabíjacie napätia a tá baterka už nesmrdí. Čo pri tej prvej nemôžeme tvrdiť, lebo kyselina sa odparuje, smrdí. Tá druhá len buble, ale nejaký smrd nevytvára. Ďalšia baterka je AGM, ktorá je viazaná vlastne kyselina v takej vate, aby nebola tekutá. Je vlastne tá vata mokrá a tam sa absorbuje energia. Ďalšie máme olovo-uhlík. Tu sme už na hranici medzi starým systémom, starým spôsobom a novým. Tým, že sa pridal uhlík, potiahol sa po tých doskách, tak tá baterka je oveľa tvrdšia. To znamená, že čím má menší odpor, tým má lepšie vlastnosti. Najväčší odpor má asi kyselinová a čím to ide akože do až lítia, tak je menší. Takže olovo-uhlík, tam vlastne sklobili dve technológie, tú novú technológiu pridali do starého systému, ale celkom to akože funguje dobre, celkom dobre cykly na tom dosahujú. Ďalšie máme lítium. Lítium je vlastne, máte to v telefónoch, v hodinkách, v hračkách tých lietajúcich a takých veciach. Niektoré auta majú lítium. To si povieme o tom ďalej potom. LiFePO batérie sú zase vhodné na solár, na také väčšie prístroje. Tá technológia je podobná lítiu, ale ináč sa správa kúsok, aj keď hustota energie na kilogram je podobná, ale nie úplne rovnaká. To potom si preberieme ďalej. A potom je LFP batérie. To je také, tie tiež dosť poskočili, táto technológia, dosť sa to používa. Dosť blízko je to k LiFePO batériám. Teraz, čo je lepšie na chatu, alebo rodinný dom, alebo firmu? Začneme chatami. Chata vlastne, keď chce niekto si len svietiť, pozerať televízor a nechce niečo veľké a neveľa toto investovať, tak určite, že olovo si kúpi, tam možno stačí 200-300 Ah, aby mohol pozerať televízor, zasvietiť si, možno aj chladničku potiahol, hej. Ale to len od určitej hranice toho olova. Hej. Potom dom. No, do domu by som veľmi olovo nedával, tak na záložný zdroj možno, lebo tie cykly proste na olove a tá opotrebovanosť a tá hustota energie na kilogram je veľmi nízka. A už tá technológia dosť postúpila, že môžeme už dať tie novšie baterky, lebo pomer cena výkon je dosť rozdielný, ale to si tiež povieme neskôr. A čo pre firmu? Otázka znie, že čo chce firma, že či chce nejaký záložný zdroj, alebo chce priebežne ukladať, alebo niečo. Hej, to je tiež také diskutabilné. To by bolo na celý ďalší seriál o tomto, keby sme sa mali ďalej baviť. Teraz si tie baterky ukážeme. Tak začneme kyselinovou. Toto nie je síce kyselinová klasická, ale zoberte si, že tu sú tie štoplíky a vnútri je tekutá, takže nemôžete ho otočiť, aby sa nevyliala. A keď sa nabíja, tak vyparuje sa smrad. Tak preto je lepšie, aby tá kyselina neškodila, dať to do nejakých priestorov, ktoré sú vetrané. Hej. A tieto baterky vlastne majú tú výhodu, že sú lacnejšie ako tie ostatné, ale zase majú málo cyklov. Hej, tak zoberme si toto olovo, čo drží napríklad. Toto môže mať 300-500 cyklov, tento typ baterky. To znamená, že 300 krát ju nabijete doplna a do 12 V, čo je zhruba 50%, a potom začne strácať kapacitu, až úplne sa nebude dať nabiť. Hej. Klasická kyselinová zaliata.
Potom máme gélovú, toto je vlastne asi gélová, áno, nie, toto je acid, ale dobre, že akože gélová. Gélová a AGM-ka sú na nerozoznanie skoro, len keď si prečítate štítok, vlastne tam je lepšie napísané, že čo to je vlastne za baterka. Hej, že aké má nabíjacie prúdy a čo sa tam skladá a také veci. No, tak iné nabíjacie napätia má AGM-ka a iné má gélová, ale v podstate sú v podobnom. Cyklovo sú tiež v podobnom. Aj keby som povedal, že AGM-ka možno viacej vydrží ako gélová. Ale nemusí to byť pravda, záleží od výrobcu, že koľko sa šetrí na olove, aká je ťažká. Hej, tak toľko by sme boli pri olove. A dáme teraz litium ion. Litium ion, no takéto môžem. Tohto sa skladá napríklad Tesla auto. Toto je v notebookoch. Vy ste povedali, že ten istý článok, to vôbec nie je pravda. Toto je Samsung a toto je nejaká bežná z notebooku. Toto má nejakých 500 cyklov, 500 krát nabijete notebook a môžete kúpiť druhú baterku. A táto spraví bez problémov 5000 cyklov. Hej, a to nehovorím o vybíjacích prúdoch. Táto má do 10 ampér a táto dá až 40. Čo je nepomerne veľký rozdiel a vidno to aj na cene. Preto tie lacenejšie sa dávajú do notebooku. A teraz si predstavte, že koľko článkov je v aute. Toto sa používa aj na solárne systémy. A celá veda v tom je, že sú vlastne poukladané v sérii. Povedzme, 4 máte 12 V, máte nejaké napätia a musíte ich dodržať. Samozrejme, tam je nejaký balancing, ktorý sleduje napätie medzi baterkami, aby sa nerozlietali, lebo tieto baterky už majú taký nízky odpor, že sa nedokážu medzi sebou vyrovnať, musí ich nejaká elektronika strážiť, BMS, ktorá to vlastne rieši. Takže výrobcovia skladajú z takýchto batérií tie lionové a dávajú počet článkov, aby dostali určitú kapacitu, čo je 24, 48, 12 V. Dostanete ich kúpiť. Už na internete ich je hrúza a cykly sa pohybujú niekde 1500, u tých lacnejších do 3000 maximálne, hej, u tých takých bežných, čo sú také lacnejšie. Potom sú už baterky, ktoré sú profesionálne a tie už dajú 5000 ako cyklov, 5000 cyklov do 20% vybitia. To znamená, že z 10 kW baterky môžete 8 kW zobrať pri plnom výkone a nič jej nespravíte, žiadny pokles energie tam nie je. Keďže je tá hustota na 1 kg vysoká. Dobre, tak toto by bol ten jeden typ batérií. Ďalší typ batérií máme LiFePO 4. Toto je jeden článok, ktorý má 3,3 V a kolíše niekde medzi 3 a 3,6 sa používa, 3,65 až. No ale výrobcovia tým, že znížia rozptyl, tak zvyšujú vlastne počet cyklov. Táto baterka je zaujímavá napríklad tým, že hustota energie je podobná, ale správa sa oveľa lepšie v chladoch. To znamená, že dokážete oveľa v chladnejšom prostredí, kde už napríklad litiové už pri 8 stupňoch majú problémy s nabíjaním, tak táto ešte nad nulou sa dá nabíjať, ale do minusových, povedne, do minus 15 viete vybíjať, ale nemôžete ju nabíjať. Takže to je nevýhoda týchto batérií, že musia byť v nejakom teple nad nulou. Či jedna, či druhá. Hej, lebo tie regulátory vlastne nastavujem tak, že proste, keď je mraz, tak sa nemôže nabíjať, lebo by sa poškodila baterka. A keďže toto je 3,6 V pri vrchole, tak z tohto sa vyskladajú články. Hej, teraz vám ukážem už taký poskladaný od tohto výrobca. Tu je vlastne, tu sú také 4 články, ktoré sú tak dokonale vyvážené, že nepotrebujú elektronický balancing. Dá sa povedať, že Mercedes je medzi baterkami, vidno to aj na cene. A veľa cyklov, 4-5 tisíc, akože takto ako vidíte, keď už sa dobre používa. Ale nemá žiadnu ochranu, čo pre lajka neodporúčam určite. Skôr taký, ktorý vie nastaviť tie veci, lebo táto osobne už je zničená, lebo na niečo som sa to musel naučiť a teraz už mi to je jasné. Ej, takže keď vidíte, že to je napríklad napísané, že aká to je baterka, že aký výkon, koľko ampér hodín a je, dá sa povedať, že o ako 20 ampér hodinová olovená váži táto 40-ka. To znamená, že polovičný rozdiel je vo váhe. Tu sa napätia pohybujú, kde som už hovoril. Potom máme LFP baterky,
to modelári používajú. To sú takéto sáčočky, dá sa povedať, používajú sa v solárii. A každá má nejakú kapacitu, čo je 3,5 V, hej. Dávajú sa do série. Tiež majú akože veľmi odpor nízky. Ako vidíte, tu je výstup na balancovanie, keď sa nabíja, lebo potom sa do toho modelu zavrie a už nevidno. Hej, a tady to ide ten veľký prúd. Keď sa vybíja, tak je to jedno, ale keď sa nabíja, proste treba strážiť nabíjanie. Tuto máte dôkaz zlého nabíjania. Hej, to znamená, že keď sa pozriete lepšie, tento článok je aký štíhly a tento článok je aký nadutý. Táto baterka je vlastne poškodená, nedá sa riadne nabiť, lebo už vlastne v sérii sú zapojené. Tak to je LFP, modelári ich majú rádi, lebo sú ľahké. To znamená, že on do toho modelu ju dá, rýchlo ju nabije, dá sa povedať za desiatky minút, možno za 20 minút má nabitú takú baterku za pol hodiny a môže fungovať ďalej, čo s olovom by taký model ani nevzlietol. Hej. Ďalší príklad, ako použiť. Tu je vlastne tie cykly pri týchto modelárskych. Všetko záleží od cyklov a hĺbky a nabitia, hej, ako to vlastne vybíjate. Ona potom vlastne časom stráca kapacitu. No, potom tu máte príklad, je takéto malé svetielko. Tu je vlastne litiová baterka. Nemusíte žiadne baterky kupovať. Zapálite si, keď potrebujete. Hodinu to svieti akože dosť v noci riadne. Takže super vec. Predstavme si, že tuškové stále kupovať. Koľko razy vymeníte tuškové? No tak lepšie si trošku doplatiť a máte to takýmto spôsobom. Ukážem taký názorný príklad, ako som to trénoval. Ako vidíte, tu to je na tuškové baterky. Hej, tuškové, kde sú vlastne vnútri, by mali byť 3, ale keďže 3x 1,5 V, keď si vynásobíme, tak 4,2 V článok som si dal sem jeden, ktorý som vybral z notebooku, kúpil som si púdro a už nemusím kupovať baterky, dobijem si, keď to vybavené. Pri týchto baterkách vlastne všetkých je to o cykloch. Hej, že čo to znamená v praxi. No, a teraz prídeme k tomu, že ako hlboko vybíjať tie baterky. Tak by som povedal, že tieto litium-ionové, to som už spomínal, od 100% do 20% je ideálne. Nemôže sa úplne vybiť, lebo sa zničí. BMS-ky to nedovolia, proste sa to úplne jednoducho vypne. Potom máme tie lithium-ion baterky. Zaujímavé proti litium, by som povedal, že to skoro to isté. Toto je 60 Ah. Je to v tom, že vy, keď ju vybijete skoro na 100% po jednom minále na 5, tak normálne nabijete. Ale tiež to nie je dobre robiť, ale oveľa viac sa dá vybiť. Tiež na 20% a tie cykly tých 5-6 tisíc nie je s týmto problém dosiahnuť. Len keď si niekto stavia baterky, musí mať dobré BMS-ko a dobre to musí mať nastavené. Lebo to nie je sranda. Samovybíjanie batérií, to je taká ďalšia kapitola. By som to povedal tak, že olovo sa vybíja, to je to klasické olovo, to má už aj v popisoch, aj v technických, že niekoľko percent, olovo 4% za týždeň. Je to ako, že keď nabijete baterku, odložíte ju do políčky, každý týždeň o 4% stratí. Hej. Potom dáme liónovú, litium ionovú, tá sa vybije 5% za mesiac. Samovybíjanie je 5% za mesiac. Takže nabijete baterku, za mesiac do 5%, zo 100 na 95. Takže keby pol roka stála, tak sa nič nestane, len sa vlastne bude samovybíjať. Keď je baterka vypnutá, tak jej to nevadí. A potom máme tieto LiFePO. LiFePO, tam je ešte nižšie, tam je 3% mesačne. Hej. To je 1% rozdiel voči litium-ion. Tu by som povedal, že asi zatiaľ vedie táto baterka, a ich radšej používam, pravdu poviem, sú tvrdšie, hlavne pri nižších napätiach. A olovo do 50% vybíjania. To znamená, že keď máte 100 Ah baterku, tak keď budete vybíjať do 50%, tak ho použijete 300 krát. Ale keď ho vybijete do 80, tak len 150 krát.
A to neplatí pri Lion a Leafapple. V praxi využívate len polovicu baterky. Nikto vám netvrdí, že ste to nepoužívali, ale si predstavte, ako rýchlo znižíte olovenú baterku. Ona má veľký odpor a tým veľkým odporom sa jej účinnosť znižuje na 70-80%, čo je ďalší nepomer voči Liontovým a Leafapple, kde je účinnosť 95% a viac. A to nehovorím o cykloch. Takže keď si zoberiem túto olovenú baterku a stojí povedzme 200 eur a kúpim si Liontovú o tej istej kapacite, tak si zoberte, že aký nepomer energie je v jednej a v druhej použiteľný, aby som dostatočne ju využil. Takže ja môžem Leafapple vybiť na 80%, budem mať stále 5000 cyklov, ale tu keby som 80%, tak mám len 200. Teraz si povedzme pomer cena-výkon. Lion, Iontova a Leafapple táto 6-krát dlhšie vydrží. Takže keď si pozriete, koľko stojí táto, tak táto olovená je drahšia. Lebo 6-krát musíte vymeniť, aby ste dosiahli výkon tejto. To je úplne také jednoduché. Či to je tak, alebo neoverte si to. To sú informácie, na ktoré som ja narazil, ale s ktorými mám skúsenosť. Ďalšie je také teplo pri nabíjaní a vybíjaní. To je tiež taká zaujímavá vec. Tie najviac sa zohrievajú lítium iont. To znamená, že tie, čo sú v autách, všimli ste si, že aj telefóny sa dosť hrajú, keď ho nabíjate, alebo keď ho veľmi používate, on vydáva teplo. Nevedia to proste, chladia to, keď sa to nabíja, aj keď sa to veľmi vybíja, nejako to proste treba chladiť. A sú tam nejaké BMSky, ktoré to chránia. Aj? Takže toto je najviac, ktorá sa hreje, je táto. Menej, táto skoro necítiť na teplote rozdiel. To znamená, že keď si už zoberete ďalšiu časť toho, že to teplo je nejaká energia, ktorú strácam, lebo tá baterka ju vyžaruje. Znamená, že zase vyhráva Leafapple 4 a LFP, tá druhá baterka. Aj? Že nehrejem, nestrácam energiu prehrievaním. To je vlastne aj to hustotou energie, to si povieme za chvíľočku. A olovo zvykne byť vlažné, keď sa nahrieva, teda keď sa nabíja. To znamená, že keď nabíjate podľa parametrov, ktoré udal výrobca, hej, ktoré sú tu napísané väčšinou, a percentami výkonu batérie, tak bude len vlažná, ale nebude nejako sa. Ale keby ste ju veľmi pretláčali, že veľký prúd, tak ona sa môže stať, že zviduje, odparí sa kyselina veľmi. Keď je už vydutá a furt musíte dolievať, tak zle nabíjate, tam iná možnosť nie je. A tým sa vlastne degradujú tie články, aj prehrievajú. Tá kyselina vrie, je tam vysoká teplota, všade smrad kyseliny a také veci, takže to by som asi takto. Dobre, takže ešte tu máme jednu takú vec. Hustota energie na 1 kg. Takže by som to tak zhrnul, že 100 až 265 W na kilogram sa zmestí do tejto baterky. Nehovoríš do jednej, povedzme paralelne sériovo. Takže keď si to zoberiete, koľko watt hodín budete strčiť do tejto baterky. Leafapple je trošku na tom menej, to je táto. Tam má tých 90 a 165. Tým ju to určuje vlastne na solárne auta, také, že dá sa to, že priestorovo. Hej, ako vidíte, ona má trošku tie rebrovania, ale ona sa tak ani nehreje a zároveň tá hustota na ten, je taká priateľná aj cenovo, hej, aj kmitovo, vlastne cyklovo. To by bolo také, že preto vlastne, keď litium má vyššiu hustotu energie, preto sa používa radšej do telefónov, do tých kadejakých lionových batérií a takých vecí. A hustota na olovo, to ani neviem hovoriť, to je akože neskutočná váha. Keď si zoberiem, že pri tej istej kapacite 100 Ah, mám povedzme baterka olovená 32 kg, keď je dobrá, a keď je lionová alebo Leafapple, to má len 15 kg, 16. To je polovica hmotnosti. Si predstavte zdvíhať tu a tu, a hustota energie vám je úplne, že toto už je na kila.
Hej, olova máme všade vedľa dosť. Takže záver. Záver by som zhrnul, ako ste videli, prebrali sme tu rôzne baterky. Tuto jednu som vám ešte neukázal, hej, tuto je 20 Ah hodinová. AGN-ka. No, ale to som už aj nechcel. Chcel som ukončiť, že povedal som vám, čo viem. Možno viem toho ešte viac, ale možno si na to nespomenul, že to mám povedať. Ak máte nejaké otázky, dole v popise napíšte niečo, odpoviem vám, pokiaľ to nebude toho za vagón, ale väčšinou sa dá na všetko odpovedať. Keď si pozriete to video znova, alebo nájdete si nejakú časť, ktorá vás zaujíma, kľudne pošlite otázku. Takže ma tešilo, že som vás po dlhšej dobe videl a dúfam, že čoskoro natočíme ďalšie video. Majte sa.